Prečo to zastavuje? No tak. Čaute ľudia, moje meno je Tronerix LP, ježišme. A vítam vás u nášho prvého videa z minihier. Budeme vydávať aj survivy, ale teraz ideme zahrať toto. Toto je Vampire Z, čo je tam môžete byť vy, alebo niekto iný human, alebo môžete byť oný upír. A vy máte za úlohu zabíjať upírov a oni majú za úlohu vás zabiť. A ak vás zabijú, tak sa stanete upírom. Ja som to trošku hral a kúpil som si meč, takže... A takéto vás budú strašiť, aby ste sa zlakli a spraviť niečo zlé. To je hororová hra na Halloween, čo pribudla na Hypixel. Je to... Dobrá. Oh my god. To má jaké brnko. No. Inak tu budeme robiť, že tak budeme zabíjať. Počkajte, ja si kúpim nejaké jedlo. No odkiaľ mu bolo toľko peňazí? Ja by som si nekúpil. No nič, ostaneme tu a budeme sa brániť, lebo oni sú dosť silní. Tak. Ne. A víte, tí zombíci môžu vypúšťať aj týchto zombíkov, lebo tam, to si potom ukážeme, tam máte aj na výber aj iných. Buď máte pomocníkov maličkých zombíkov, strašne silných, alebo veľkých. A práve vypustili veľký, čo sú dosť slabí. No. Oni mám za ho zabiť tiež ďaleka. Je to dobrá minihra. Odporúčam veľa ľuďom, že tu boli. A nehrajte počas noci, alebo ja teraz hrám ráno, úplne, že je neskoro ráno a nie je to dobre. Skoro sa posral pri tom blesku. Takže si kúpime... motherfucker. No nič. Chcel by som ešte povedať, že... chcel by som sa vám dopredu poďakovať za to, že ma sledujete, lebo... Viete, začiatok je veľmi ťažký na YouTube, že musíte tých ľudí si prilákať a priťahnuť. No. A tak teraz ale bude strašne malé video. Strašne krátke, ale potom sa budem snažiť čo ešte dlhšie. Ale všetko Skype a všetko takéto vám... počkajte. Všetko takéto vám dám do popisku videa, Skype a takéto všetko, úplne všetko. Gmail vám tam tiež dám. A vidíte, aha, to je zombie, to bol oný, upír. No dobre, zabili sme upíra. To je ončo. To je tajná hororová vec, čo sa mi vlastne páči. Čiže sa to akože tak premietava sa vám to. Kebyže teraz ešte nebudem natáčať moc veľa videí, ale bude ich veľa, nebojte sa. To vážne, že to hororová hra. Počkaj, iba 9 a 10 oní upíry. Nie. Tak to je sila.